Ako budeš tráviť letné prázdniny? Doma, alebo niekde na dovolenke s kamarátmi, neviem. S priateľom niekde na nejakom peknom mieste, neviem. Niečo také. Tak chcel by som ísť na letnú brigádu niekde, si zarobiť na leto. Ako plánuješ stráviť letné prázdniny? Budem v letných táboroch. Plánujete teď za to ísť na dovolenku do zahraničia alebo ostávate na Slovensku? Asi do zahraničia. A môžeme vedieť kde? Chorvátsko alebo Taliansko. Aj. Pôjdem v zahraničí, to pôjdem na starej lade okolo Balkánu. Práve že ak pôjdem do tej roboty, tak by som chcel ísť aj tam si popozerať nejaké miesta, napríklad by to bolo v Česku, tak niekto obzrieť Prahu a takto Brno okolie. Plánuješ ísť toto leto na dovolenku alebo ostaneš na Slovensku? Zostanem na Slovensku. Do zahraničia ideme. A konkrétne? Do Chorvátska alebo do Bulharska, teraz neviem. Myslíš si, že na Slovensku je dostatok destinácií na trávanie dovoleniek? Áno, podľa mňa aj hej, dá sa, však zo zahraničia tiež chodia tu a ešte veľa vecí, tí zahraniční, on. Je to tak, že keď si zo Slovenska, tak poznáš to tu, vieš, viac menej, vieš, ako to je a chceš zažiť vlastne tú druhú krajinu, nie svoj. A myslíš si, že Slovensko má dostatok destinácií na trávanie dovoleniek? Určite. A myslíš si, že Slovensko má dostatok destinácií na trávanie dovolenky? Tak primerane, ale určite niečo pekné, tak akurát. Áno. Hej, isto má. Ja si myslím, že hej. A vieš uvieť nejaký príklad konkrétny? No tak Tatry, akože tam Tatrolandia alebo niečo také, ale ja neviem, všade je pekne, v každom meste.